Chcete schudnúť, tak stále držíte dietu? Alebo idete z jednej diety do druhej? Tak pozor, toto vám môže uškodiť. Hrozí vám spomalený metabolizmus, telo sa adaptuje na nízky príjem a spaľuje menej energie. Hrozí vám strata svalovej hmoty, ak málo jete a necvičíte správne, telo si berie energiu zo svalov. Hrozia vám hormonálne problémy, u mužov klesne testosterón, u žien sa môžu narušiť menštruačné cykly. Hrozí vám psychická únava a prejedanie, neustály hlad, podráždenosť a riziko jojo efektu. A hrozí vám zhoršenie zdravia, slabšie kosti, problémy s imunitou a trávením. Takže ako dlho držať dietu? Dĺžka diety závisí od toho, v akom ste deficite. Čím väčší deficit, tým kratšie by ste v ňom mali byť. Po diete je veľmi dôležité zaradiť pauzu a postupne prejsť na udržiavací príjem, aby sa telo dalo do poriadku. Diety vám z dlhodobého hľadiska nepomôžu. Radšej sa zamerajte na dlhodobý udržateľný životný štýl, vyvážená strava a pohyb. Ak chcete vedieť, ako dlho by ste mali byť v diete podľa kalorického deficitu, choďte mi to do komentára a ja môžem spraviť ďalšie video. Ďakujem.